Generácia Mánia s Európou 2 Lidlom je tu zas. Tak. Výborne, výborne. Takto to u nás vie. Toľko to zaplatených komparzistov dnes nemáme, pretože oni prišli s radosťou a zadarmo. No, ale aj keď vedeli... zadarmo to nebolo, pretože odovzdali sme im už ceny od Európy 2 od spoločnosti Lidl, ktorá je organizátorom súťaže, ktorú sme spolu s vami ťahli od 1. oktobra a zbierali sme viečka od Vod Saguaro. Máme tu aj hovorcu spoločnosti Lidl, pána Tomáša Bezáka, ktorý sa hanbí za svoje meno, ale ja som mu dal do etru. Dobré ráno vám prajeme. Príjemné, dobré ráno. Dobré ráno. No tak ako ste spokojní s priebehom súťaže tento rok? Musím povedať, že sme veľmi spokojní, pretože do tejto súťaže sa zapojilo 150 tried, ktoré okrem toho, že súťažili o skvelé ceny, prispeli aj dobrej veci. No, tak na toto sme sa chceli spýtať, pretože my sme po celé trvanie súťaže hovorili o tom, že ak sa zapojíte, tak podporíte aj kampaň Voda pre stromy a podpomôžeme Tatranským lesom a vieme, ako to tam vyzerá po 2009. Čo konkrétne idete urobiť pre Tatry? Kampaň Voda pre stromy je súčasťou širšej akcie, ktorá sa volá Lidl Les, v rámci ktorej sme už na jar tohto roku venovali štátnym lesom Tatranského národného parku 25 tisíc stromčekov, ktoré sme vysadili na území postihnutom... 25 tisíc? 25 tisíc stromčekov, ktoré sme vysadili na území postihnutou ničivou kalamitou. Tento rok v lete sme spustili ďalšiu kampaň Voda pre stromy, v rámci ktorej venujeme 1 cent z každej predanej 1,5-litrovej fľaše minerálnej vody Saguaro opäť na kúpu a výsadbu mladých stromčekov. Môžem povedať, že k dnešnému dňu máme vyčlenené prostriedky na výsadbu ďalších 40 tisíc stromčekov. Wow! Aj vďaka našim školákom predpokladáme. Výborné. Robíte nás veľmi hrdými. To sme radi. A my aj sme takisto veľmi radi. Vy nás robíte hrdými, decka. Môžem sa spýtať, že tie deti, keď pôjdu do Tatier, oni budú aj pracovať a budú vysádzať tie stromčeky? Je to na ich dobrovoľnom rozhodnutí. Čiže áno. Čiže áno. Od 6. do 9. budete lyžovať a od 9. do 6. do rána budete sadiť stromy. Ďakujeme veľmi pekne za túto príležitosť aj za to, že robíme teda niečo pre slovenskú prírodu. Aj vďaka vám. Poďme mi ale pomaly na druhé miesto, pretože aj to je veľmi exkluzívne. Druhé miesto od spoločnosti Lidl a Európy 2 získava voucher na štvordenný All Inclusive lyžiarsky zájazd do Vysokých Tatier, obsahujúci ubytovanie v hoteli, plnú penziu, ski pasy, dopravu autobusom tam i späť a minimálne traja lyžiarsky inštruktori plus doplnkový program. Je nám ľúto, že triedny kolektív, ktorý sa umiestnil na druhom mieste, sa dnes k nám nemohol dopraviť do Bratislavy, ale aspoň sa budeme telefonicky spájať. Minimálne sa to budeme pokúšať. Zvoní, dobre, tak poďme na to. Dobré ráno, pozdravujeme, tu je živé vysielanie Rádia Európa 2 a pozdravujeme do Nových Zámkov. S kým rozprávame? Triedna pani učiteľko. Triedna pani učiteľka nám volá momentálne asi z jaskyne, pretože máme hrozný zvuk, ale tak každopádne chceli sme vám oznámiť, že vaša 7. A získava druhé miesto v súťaži Európy 2 a Lidl. Tešíme sa, počúvame vás, takže sa tešíme. Počujeme celú školu. I ty volá domu. Ó, vidíte o co. My gratulujeme takisto z Európy 2. Všetko dobre, je nám veľmi ľúto, že ste sa nemohli zúčastniť priamo od dnešného odovzdávania u nás na Európe 2 so spoločnosťou Lidl. Snáď niekedy na budúce a my si spravíme ešte taký dodatočný fotoreport. Áno. Všetko dobre. After party. Pozdravujeme 7. a dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Ahoj! Dovidenia. Len povieme, že na druhom mieste bolo počet a hmotnosť vyzbieraných viečok od Vôd Saguaro 28 kg. A je to základná škola z Nových Zámkov, trieda konkrétne 7A. To som už hovoril. Tak, všetko dobre. A poďme na prvé miesto. Prvé miesto získava... Prvé miesto získava, a teraz pozor, pretože je to voucher na 7-dňový all-inclusive lyžiarský zájazd do Vysokých Tatier. Dáme si jeden potlesk. Áno. K tomu všetkému teda ešte aj obsahujúci ubytovanie v hoteli, plnú penziu, ski pasy, dopravu tam i späť a minimálne traja lyžiarskí inštruktori a bohatý doplnkový program Ladies and Gents. Je mi naozaj veľkou cťou, že môžem povedať, že s váhou vyzbieraných viečok od Vôd Saguaro s hmotnosťou 39,6 kg sa na prvom mieste v tejto súťaži umiestnila Základná škola Záhoracka 919 Borského Mikuláša. Mikuláš. Milujeme Borský Mikuláš. Ani tento triedny kolektív sa bohužiaľ dnes nemohol dostať do Bratislavy, ale my samozrejme srdečne pozdravujeme. Nie sú ani na telefóne, neviem, či ich odpojili. Oni majú kalamitu teraz už hore. Kalamitu viečok samozrejme. Kalamitu viečok, tam celý Borský Mikuláš jednoducho zaplavilo a nemali sa ako dostať autobusy, nič. Ako Borskému Mikulášu, tak Novým Zámkom aj do Hurbanova, aj do Zlatých Moraviec, aj do Čliskej Radvane želáme krásnu lyžovačku. Sme naozaj šťastní, že Lidl zorganizoval spolu s nami tento rok túto súťaž. Ďakujem ešte raz, pán Bezák. Rádo sa stalo. Pozdravte všetkých vašich. Odovzdám vám. A dúfame, že sa takto stretneme aj opäť o rok.